mám štetce, iba tak pre zaujímavosť. Tu sú jedny klieštiky, make-upy, húbky, očné tiene, linky, ceruzky, špirály, rúže, blišteky, kadejakej farby, dokonca nejaký plumping, čiže zväčšovací. Nuž a bolo treba to upratať, alebo je na čase upratať. Mám to aj k tomu nejaké tieto z tých paradajok, sa mi to zinde, tak reku. No a chcela som, že pre vás natočím aj také trošku inakšie zaujímavejšie video a ideme to upratať. Tu máme vlhčenú, tu máme suchú akú, hej, teraz som to zamočila s týmto, no čo už. Takže ideme to upratať a nejako utrieť. Takže najprv toto vytrieme, ten všetok, ten prach. Trošku aspoň, ideme si to trošku nejako vytriediť a zariadiť. A áno, sedím na zemi. Netradičný spôsob. Trošku to bolo špinavé, tak to teraz hodíme do koša. Môžeme to skúsiť ešte pretrieť na sucho. Do tých chmúkov. Ešte tiež ostalo špiny. A teraz sa poďme vrhnúť na toto, na tento chochmechaus. Mám tu nejaké no neviem, či sa mi to akože pomestí. Ale treba to nejako tam nastrkávať. Jedni sú aj vyššie. Tak a neviem, ako si to síce utriedím. Možno ešte, nezmestí. Zmestí. Len tak, ale zmestí. No, takže nejako takto. A sem si môžeme dať napríklad make-upy. Máme nejakú gafrovú s ichtamolom, či ako s ichtinolom, neviem, to je na také voľaké akné, ekzémy, psoriázy a také niečo. Máme nejaké vzorky z Farmacy. Jednu takú chabú húbku, áno, už sa nemake-upujem, takže bohužiaľ. Tu máme toto mám od kamarátky Mirky. A toto. Ona je teraz už v Olomouci, takže tak. Takže je to nejakou hubičkou. A mal by to byť asi bronzer. Puder. Takže tak. No, to si dáme sem, keďže máme iba jeden. A teraz toto mám, neviem tiež od koho, možno tiež od Mirky. Takže tak. A zdravím Mirku Kočvarovú do videa. No, takže máme tu veľa tých paletiek na oči. Takže tie by som asi dala takto, pretože sú aj väčšie. Dosť nepraktické, ale teda dosť nedomyslené, lebo to je teraz také, že teraz to musí aj takto stáť. Takže môžeme dať môžeme dať nejaké teda špirály. Možno už budú nejaké staré, vysušené, to už si potom pretriedím. Každopádne, aby som to mala trošku, ako tu mám očné tiene, jednu linku. Len už mi ide veľmi biedne, ale ide. Tak, tuto máme na obočko, toto už mám tiež suchšie. Ale toto stálo vtedy 12 či 13 eur a bolo to so štecom, len bohužiaľ mi to vyschlo, ale toto bolo najlepšie, čo suchšie, ale každopádne bolo to veľmi dobré na obočie, dobre sa s tým robilo a bol k tomu aj taký šteček. Hneď vám ho aj ukážem, keď ho nájdem. Bol k tomu aj tento šteček s touto kefičkou a s týmto bol veľmi dobrý, akože super, že je skosený. Takže to pôjde tu na. To som dostala, keď sme boli raz v Bratislave, v nejakom asi fashion outlete. A tam bola pinzeta a je to v podstate na magnet. Taká... Hello! Taká paletka Art Deco, svetle a až stredné, teda medium, očné tiene. Bol tu aj taký vosk, akože je tam už ale malinko. Vidíte, že aj to som trošku používala. Tu bola pinzeta, ktorú mám ešte stále. Takže tu boli také tiene s názvami, že karamel macchiato
vanilkové latte a espresso, čo je také tmavšie. Takže už to nepoužívam a tu na dole je to na magnet a stalo to okolo tiež 15 € vtedy. Dneska neviem, či to sa to ešte dá zohnať, ale možno aj hej. Tu bola pinzetka, toto hore, bol tu nejaká kefka s hrebienkom a ešte asi ten štetec alebo niečo také. Takže to dáme tiež sem. Tuto mám ešte nejakú tiež paletku na obočie. Aj to som celkom používala kedysi, keď som sa ešte malovala. Ale neviem, koľko to už je rokov dozadu, pri mne povedané. Ešte som našla make-up. Nož a ja som nikdy nemala nejako zvlášť veľa kozmetiky. Tuto máme puder tiež, ja som ho používala. Možno aj vy máte ešte niekde medzi svojou kozmetikou takéto veci, ktoré sú už síce staršie, ale tuto máme tie bronzové perličky. Húbku používam, čo bola pritom, aj keď neviem, či sa to môže používať. Toto mám, myslím, že z Oriflame alebo z Avonu. No. Avonu. Ale to je ešte jednu vec som našla, to je nejaký taký tvárenka. Čiže na tvár niečo takéto rúžové, niečo ako kontúry alebo dačo také. A poslednú vec, čo som tu našla, je od Ebelin. Klieštiky na myhalnice, ktoré si dáme asi takto sem. No, potom tu máme nespočetne veľa rúžov. A áno, vyzerá to tak, ako keby som proste vykúpila celý obchod z DM-ku alebo nejakú drogeriu. A môžem vám poukazovať, čo tam všetko je. A odpadnete, akože nepoužívam to. Minimálne, akože rada by som aj možno niekoho raz za čas namalovala, ale nie nikoho. Takže ja neviem, čo tu mám od Yves Rocher. Mám tu zväčšovací, trošku štipka. A je to akože vám opticky zhustí, zväčší pery. Potom tu mám lip oil kokosový. Toto je myslím, že z Actionu, či Actionu. Každý to volá inak. Toto je myslím, veľa mám, že jahodové, malinové a ja neviem čo za akože vôňa alebo kvázi príchute. Mám tu hovorím kadejaké odtiene. No, neurekom. Mám tu dokonca labelo ešte, staré. Akože neviem, či si ho budete veľa z vás pamätať, to Pearl Shine. Moja angličtina je hrozná, ja viem, ale tak čo už. Ďalej, čo tu mám? Matné. Od NYXu, hovorím, toto sú už asi, čo sa ani nepoužíva. Neviem, koľko už rokov, to už je možno dávno, už to nie je ani trend. No, potom tu mám melónové labelo, to bolo tiež dobré cez leto a takto. Čo tu ešte máme? Neviem, čo to za blištek, možno Essence. Potom tu mám nejaký takýto, neviem, čo to je tiež za otieň. No nespočetne veľa. Tuto mám, to je myslím, že Temu alebo AliExpress a to je vlastne také, že aj hydratuje, je to nejaký aloe verový, či čo. Hej. A ono, keď si ho dáte, tak zmení farbu. Asi každému inak podľa toho, akú má pH alebo takto. Následná ukážka. Je taký zelený. On postupne ako keby tmavne. Nejako sa prispôsobuje. Je taký príjemný, zrejme sa mi hodí aj k pleti. Tak. No, ďalej, čo tu máme také zaujímavé? To hovorím, ja tu mám nespočetne veľa tieňov, matná nejaká, ja neviem, čo sú za značky. Takže, čo to ešte je také zaujímavé? Myslím, že tu mám jednu ceruzku na prvý a tá bola veľmi dobrá. Max More. Ale mala som ešte aj takú, neviem, kde je. Musela by som sa tam hrabať. Každopádne, ak chcete, bolo by samostatné video, nejako ako keby ukážka tých všetkých rúžov, čo tu mám. Mám blištekov a balzámov. Okrem toho mám ešte aj na stole tam vzadu placentu Pepsi, myslím, že perničkovú a Juicy Bomb čokoládový. A ešte tam placenta, to je na suché pery, to je veľmi dobre, to odporúčam. A ešte jeleniloj perničkový. Môžeme to položiť teda sem. A v tomto londýnskom mám dokonca tu mám paletky na obočie. Toto ani neviem, od koho mám.
Ale to sú také dve rôzne, také ako keby šablónky, to si nejako priložíte a sú tam dve... Skvelé, mám to. No, sú tam nejaké paletky a okrem toho mám tu nejaké štetce, ktoré si aj umývam. A to je fajn, umývajte si všetko, lebo potom sa vám to zanáša na pleť a budete mať akné, vyrážky, volačo. Takže mám tu ešte nejaké štetce. Takže toto. Tak. A môžeme to dať takto. A je to, myslím, že uhladnejšie. Z dnešnej ukážky nejakej kozmetiky a upratovania krátkeho všetko. Majte sa pekne, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu alebo pri nejakej ďalšej poviedke. Bye bye!